A konečne som prišiel zo školy a môžem sa pozrieť na YouTube. Počkaj. O nie. Takže čaute ľudia, vítam vás späť u nového videjka a sorry za ten jumpscare, ale... A áno, keď ste si to všimli, ako ja, tak som moje posledné video natočil pred mesiacom. Úplne super, nie som vôbec aktívny. A ešte jednu vec, čo ste si všimli na tomto videu, to je, že mám inú postavičku. Áno, lebo som si ju zmenil, už nechcem mať tú starú, takže goodbye moja stará postavička. A určite som neokopíroval nejakého youtubera, hlavne Strikera. No dobre, tak som trochu inšpiroval sa Strikerom, ale som ho neokopíroval. Som mi to dovolil, aby som sa ho inšpiroval, ale mi povedal, aby to nevyzeralo klon. Tu je dôkaz toho, že mi to dovolil, aby ste mi potom nepísali do komentárov, že som ho okopíroval. A ešte jedna dobrá vec, a to je... Mám druhý kanál! Teraz budete hovoriť, Redguy, čo budeš na tom kanálu natáčať? No, asi budem natáčať gaming, lebo aj tak sa ten kanál volá, ale aj preto, lebo už sa mi nechce natáčať herný content na môj hlavný kanál, takže hlavný kanál bude o animáciách, čo zasa tento nový kanál bude o hrách, ok? Takže samé novinky. A sme už na konci videa, budem rád, keď dáte like a odber. A keď ste na mobil, tak dajte zdieľať svojmu kamarátovi alebo niekomu blízkému. Takže ďakujem za sledovanie tohto videa a čus!